si už skoro mal, ale tu už vlastne, pozri sa. To je potvora, že? Tak, a tu s tú druhou máme. Tu si nerozličalo. Poď, dopredu ideme. Nesmí sa, vykračuj. Barla, poď. Poďte si barlu. Všem sme do kusov do nosa. Čo? No, poďte. Nie obidva rukami, stačí jedno. Vermi. Nie to až také ťažké. Ale dopredu pozor, lebo spadneš, kamarát. Zahučíš dolu. Tá druhá sa ti stane osudná, keď trápiš čelo. No, super. A krok. Pozor, padaš dolu. Či môže padať zadu? Zadu, ja som už ťažko plyn. Poď. Pozri sa. Tak, a krok. Pozri sa, postavíš sa na ľavú nohu. Práva ide dopredu. Automatika, vidíš? To je reflex. A druhá noha. Postav sa na ňu. Tak, tak. No nepozeraj na mňa, že ťa otlačím. Sprav krok. Ty artista. Choď po lane skoro, jak barlem. Tak. A ten krok urobíme skúbený, hej? Poď. Poď. Paráda. A pozor. Nerozbí si za to. Teraz ako máš na dve polovičky. Tak. A ideme dopredu. Taký zakrátací typ. Poď. Ale keď zoberieš druhú kamaráda, musíš ísť rýchlejšie. No poď ani tu. Túto nohu dopredu, pozri sa, dopredu. Hop, asi vpredu. Stojíme. Barličku dopredu, vidíš. Musíš dať dopredu trošku. Poťahni si ju sám. Daj ju dopredu. No skúsi ti túto. Víťo, zober si túto. Chyť si ju. Dáš? Není horúca, môžeš. Opla. Kámoško, to bolo tesné, skoro si mi sadala na koliečku. Mohlo byť stratené. Ešte, že máš plínku. Hop, druhá. Skúsi zobrať. A teraz musíš úplne rýchlo. Keď s jednou si išiel takým snímančíkom, to vám pôjdeš rýchlečko. Poď. Super, no. Barlu si posuň. Poď, Vito. Je na čas zobudiť sa. Ideme na to, poď. Poďme. Super, Barle si zabudol. Rozpád dozadu. Barličky. Tak, super, druhá. Tak, buchni sme ho riadne, nech sa dolu tam zobudí. A ideme. Tak, ľavá. Super. Barla, jedna barla, druhá barla. Poďme, posuni. Posunieme barličky. Priateľu. No poď. Pozor. Jedna zákulisanie, ustal si to. Tak, poď dopredu. Lebo ti odtlačím, ti odkopnem. Tiež to je tiež spôsob, ako poslať barla, ale nebezpečný. Posun sa ty, kroky, jeden, druhý. Ešte som tu bol, vidíš to? Ale pozor, ešte nemáš vyhraté. Ide teraz ti barličky pomohli. Si sa ich držal, sú ťažké a ťa udržali. Ale posun ich dopredu teraz. Vidíte, posun si ich dopredu. Vážne. Na 3. Raz, 2, 3. Barličky dopredu. Chceš to písomne? Dáš povolenie k presunu barličiek? Ty si taký expert, počujem. Že dovidenia. Spadneš na zadok. Až to cítim v kosti. Posun si ich dopredu trošku. Skúsi posunúť, pozri sa. Tuto ide, dopredu. Jedna, druhá. Hotovo, fertik. Nech sa páči. Povolenie tvoje. Poď. Tak, jedna, druhá. Druhá, super, no. Nožky aj s tým malým zadkom. Podľa, to zase potlačím. Tak budem previť, že ťa potlačím. Pozor. Patová situácia, barle sú pri nohách. Zase raz. Nerešiteľný problém. Posun ich dopredu. Aj tu môžeš, je to alternatíva, ale my ideme dopredu. Poď, posun ich dopredu. Ešte raz. Super. Druhú. Tak a krok. Ešte kročiky 2 a je to vybavené. Už len 2 kroky. 2 kroky ešte.
ruky dopredu. Zase ešte viacej dopredu. Sila príťažlivosti ťa presvedčí, že máš robiť krok. No. Hop. Tak. No dobre. Ideme na to, hej? Všetko nezačať až za chvíľu.